Takže čus ľudia, ja vás vítam u ďalšieho môjho let's playu 3.6 Fidget. Ja by som sa vám chcel hneď na začiatok ospravedlniť, že som vám nenahral videa tak okolo 3-4 dní, pretože som bol chorý, nemocný, takže som nemohol nahrávať. Ale za to sa vám ospravedlňujem a hneď teraz začíname na S27.de, kde máme Mattyho, level 39, v cechu cech player. Takže pozrieme sa do cechu, pozícia presne 100, vúdca cechu Oda Nobunaga, som prihlásený do válok. Takže vyexpíme sa, takto, dáme si ho spodku. Získali sme hubičku a ešte sa vyexpíme do inteligencie, to dáme do výdrže a môžeme skúsiť arenku, ktorú určite dáme. Áno, je to tam. Skúsime podzemko. Skúsime, kde by toto, Doly slávy, poschodie 6 z 10. Tak toto určite dám. Ty vole. No nevadí, podzemko sme nedali. A máme tu poštu. Zvedavý, kto vypíše. No, alebo otočil. Roll. A vyhral som to, takže to je super. Zase mi tu seka komp. Takže počkajte chvíľku. Áno, sme späť, takže ukážeme si ten súboj, ktorý som vyhral. Aj keď len tak, ale dali sme to. Takže dáme si hospodku. Čakať, 33 inteligencia. Nie. Takže hospodka. A ideme na S17, kde máme Mateva 512000. Ukážeme si jeho postavu. Takže toto je jeho postava. No vlastne moja. Už som level 69. Máme tu blesk, epic papučky, epic, ako by som to nazval, plášť a epic helma a epic šal máme. Takže to je super postava. Tu ako vidíte, je môj channel na YouTube a toto je moja stránka na Facebooku, takže dajte like a odbery, budem rád. Takže máme si hospodku. Som si tu stále dračí legie. A vlastne v cechu nám to ide pomaly dole vodou. Boli sme na 8. pozícii a už sme na 20. Neviem, čo sa tu deje, akurát, že viem, že na 8. pozícii je cech takže tak. Takže sme späť na 17. Moja vúdca cechu bol Dark Aria. Nie je to dievča, je to chlapec. Len 158, vynikajúci vúdca to bol. Ale kvôli práci sa musel zdať trónu a dal ho Magdarovi, ktorý je level 92. Takže takto je vlastne v cechu. Nemáme tu šupky, takže presunieme sa na ďalší svet. Svet 7.
Takže postava na S7, to je zatiaľ môj najväčší level, aký mám. Expím ho a snažím sa byť aspoň v tej top 1000. Tu na je level 167, pozícia 1587. Bol som v cechu Big Bang, ktorý bol druhý. Je to vynikajúci cech s bonusami 188%. Tu na, ako môžete vidieť, tiež môj channel. Takže dajte like a odber, budem rád. Takže hospodka, aj tu máme hospodku. Máme tu Epic v inventári. Získali sme plášť, ktorý nám ani netreba, ale necháme si ho, zajtra ho vrútime do vecka, trošku sa vylepšíme, takto a toto môžeme dať do vydrže a môžeme skúsiť podzemko, kde som na poschodí 5. Pevnosť černých lebek, poschodie 5 z 10, to je ten panter. Nedám ho dať, no nedarí sa. Takže tu už tiež máme tu pod dobrodružství 0, vypijeme si jednu. Fúha, ale to nám netreba, takže tak. A posledný účet, na ktorý sa presunieme, je tiež zo sveta 7. Je to level 133. Tak, ospravedlňujem sa, je to level 132. Pakorienok. A máme tu epic veci a v inventári máme ešte 3 epic veci. Takže to je tiež super. Máme si hospodku, ktorú máme 100% vyhratú. Takže tak a to by malo byť vlastne z dnešného let's playu všetko. Ak sa vám to páčilo, dajte like a odber, ak nie, zanechajte koment prečo a dajte dislike. Alebo nie, dislike nedávajte. Alebo dajte. Takže čus, učím sa s vami, Mati.